Počítač do 800 €. Dáš tam túto AMD Ryzen 5560X. Akože za tú cenu dosť dobre. Máš to tam aj s chladičom vo vnútri, takže aj ušetríš. Daj tam B550 M-kovú motherboardu, ako tiež za tú cenu celkom dobre. Daj tam 650 W zdroj, akože za 80 € sa celkom vyplatí. Daj tam RTX 3050, takže toto je celkom dobrá grafika. Daj tam 1 terabajtové SSDčko za 140 €, celkom dobré. Daj tam DDR4 rámku a celkom akože dobrý build. Opováž sa dať viac než 50 € na кейsku. Kejska, toto je skoro 50 €. Dobre. A nezabudnime odoberať pre viac buildov.